Dobrý deň, moje meno je Mário Malacinec a pracujem na oddelení bezpečnosti letov veliteľstva vzdušných síl. Tu je nejaký prierez mojou prezentáciou, porozprávam si niečo o nejakej platnej, neplatnej legislatíve, ukážem vám niektoré tie erkové priestory. Prvým tlačivom, o ktorom budem rozprávať, bude žiadosť o vydanie súhlasu na vykonávanie letovej činnosti bezpilotným lietadlom. To je taká novinka. Druhé je naše staré, ktoré som tu predviedol aj minulý rok. No a na záver si povieme nejakú tú štatistiku. Čo sa týka tejto fotky, jedná sa o ukrajinskú rotu. Jednu, ktorá je vybavená takýmto počtom bezpilotných prostriedkov. Ak si všimnete, skoro všetko sú to vlastne komerčne dostupné bezpilotné prostriedky. A tento týždeň som dokonca v časopise ATM sa dočítal, že priemerná strata bezpilotných prostriedkov v Ukrajine za mesiac je 10 000. Čo sa týka tej legislatívy, tak v prvom rade je tu zákon o civilnom letectve, alebo tzv. Letecký zákon. Bohužiaľ stále neodráža skutočnosť, ktorá je. Napriek tomu, že samotné vzdušné sily už pripomienkovali jeho dve verzie, stále nemáme nič, čo by nám pomohlo niečo regulovať. Druhý bod je vlastne rozhodnutie dvojka dopravného úradu, ktoré kedysi niečo regulovalo, ale už v dnešnej dobe ho nenájdete nikde. Bolo stiahnuté zo stránky dopravného úradu, nenachádza sa tam, takže nemáme nič, čo by sme mohli niečo povedať, že by vám pomohlo ľudskou rečou objasniť, ako lietať. Pripomienkovali sme novú verziu rozhodnutia, ktoré však bude riešiť len civilné letiská ATZ-ka. Nebude riešiť zvyšok priestoru na Slovenskom. Tie ďalšie, ktoré vidíte, sú vlastne nariadenia Európskej únie. Pre obyčajného človeka alebo 12-ročné deti, ktoré s tým lietajú, je nepredstaviteľné, aby si týmto prešli a si to prečítali. Budem sa teraz venovať vlastne legislatíve, ktorá vznikla v ozbrojených silách a jedná sa o novelu zákona o ozbrojených silách Slovenskej republiky, kde musím pripomenúť, že to nové tlačivo, ktoré vzniklo na základe toho, že podľa právnych výkladov vzdušné sily nie sú ministerstvom obrany a nemôžeme my to automaticky povoľovať. Preto vzniklo to nové tlačivo. V tomto zákone, ktorý platí od 1.2.23, je vlastne zakázaná činnosť bezpilotného prostriedku nad konvojom a transportom. Ak sa pýtate, ako zistíte nejaký konvoj, tak tie sú pravidelne zverejňované na stránke ministerstva. Čo sa týka objekty, útvary, letiska, zoskupenia vojsk, tak to sú vlastne tie priestory, kde sa tie naše vojska alebo NATO vojska nachádzajú. Je zakázaná činnosť do výšky 120 metrov, s tým, že pokiaľ sa bavíme o erkovom priestore, je to od spodnej hranice až po hornú. Tie vám priestory ukážem na mape, aby to bolo také jednoduchšie. Za dané porušenie tohto zákona môžete dostať pokutu od 500 do 300 eur od vojenskej polícii. Viem, že už niektorí ľudia boli riešení vojenskou políciou a vojenská polícia úzko spolupracuje s civilnou políciou, takže kľudne sa môže stať, že človeka, ktorý to poruší, príde identifikovať civilná policajná hliadka a následne postupuje dané veci na vojenskú políciu, ktorá to rieši. Aby to nebolo také jednoduché, museli sme aj v tomto zákone definovať, čo je vlastne technický prostriedok na prerušenie činnosti bezpilotného lietadla, kto ho môže použiť a takisto sa tam definovalo aj použitie vojenskej zbrane. Jedná sa o v krajnom prípade, že by došlo k ohrozeniu určitých objektov, je vojak má možnosť použiť aj vojenskú zbraň na zostrelenie bezpilotného prostriedku. Samozrejme, že to krajná situácia. No a na obrázku vidíte vlastne XQ-58A, je to nejaký demonstrátor v Amerike. Jedná sa o bezpilotný prostriedok, ktorý bude schopný spolupráce v rámci letky s F-35-kou. Testovali už na ňom let, zlieta to pomocnými raketami, za rampy pristáva to na padáku. Má niekoľko z úspešných letov za sebou, dokonca prebehol test aj umelej inteligencie. Bude schopný vypúšťať sám o sebe nejaké drony, rakety a takisto presno navádzanú muníciu. Čo sa týka tých priestorov ERKO, o ktorých som hovoril, ak použijete od leteckej prevádzkovej služby VFR mapu, ktorá je veľmi šikovná, alebo pôjdete na stránku Mám dron, alebo pôjdete samotnú aplikáciu, viete si pozrieť miesto, kde sa nachádzate a či ste v nejakom priestore. Bude vás hlavne zaujímať tie priestory, ktoré sú označené, ako je tam vpravo, od zeme, to znamená ground, po určitú výšku, ktorá je buď IMSL alebo flight level.
Takže ideme na ne. Samozrejme, že sú to vojenské strelnice, tie červené. Ďalej tu máme vojenské letiska, kde okrem toho tlačiva od ministerstva bude požadovať sa koordinácia 24 hodín dopredu so stanovištem riadenia, lebo toto sú riadené okrsky letísk, kde je vlastne letecká prevádzka. Následne máme vojenské výcvikové priestory. Potom som vám semka dal aj civilné letiska. Následne sú tu priestory, ako je hraničné pásmo 55, kde vlastne je povolený vstup len so súhlasom AMC, ktorý musíte mať získané dopredu. Nachádza sa tam aj CTR-ko, TMAčko, Užhorod, to je ten tam výsek. Ten mimo prevádzkových hodín prechádza na 55 alebo klasický priestor G-čko a samozrejme sú potom tuto zakázané priestory, kde im sa určite neodporúča lietať. To sa jedná o elektrárne, chemičky a podobné závody, kde oni majú svoju vlastnú ochranku a tá je celkom nepríjemná. No a na záver, aby toho nebolo málo, tak sú ešte vlastne nejaké tie okrsky letisk, ktorých zoznam som senka ani nedával, lebo je toho veľa, ale nájdete to v AIP. Takže keď si zoberiete to Slovensko, tak som vám tu vykreslil jednu tretinu Slovenska, kde musíte niečo žiadať. Hej, hovorím o tom, že a toto nemáme tie horné priestory, hej. Čiže ten vzdušný priestor je celkom zložitý. Takže samotné to prvé tlačivo, o ktorom chcem hovoriť, sú vydané na základe pokynov Úradu vojenského letectva v zmysle nadobudnutia platnosti tohto zákona. 20 pracovných dní predtým, než budete chcieť niekde v takomto priestore R-kovom tých červených lietať, musíte si svoju žiadosť zaslať buď na e-mailovú adresu Úradu vojenského letectva alebo cez ten elektronický občiansky alebo na adresu s tým, že chcete niekde lietať v takomto priestore. Kde to tlačivo nájdete? Pôjdete na stránku Ministerstva obrany, kliknete si tu na MOSR, následne kliknete na žiadosť o vydanie súhlasu a otvorí sa vám niečo takéto, kde to máte pekne aj popísané, čo, ako žiadať, akým spôsobom. Prečo je to tých 20 dní? Bohužiaľ, nemáme žiadnu stránku, kde by fungovalo, ako som videl u Poliakov, kde by to fungovalo elektronicky, kde by boli všetky údaje o tých bezpilotných prostriedkoch, kde by ste si jedným kliknutím sa zaregistrovali, vedeli si podať žiadosť. Musíme to mať nejako takýmto spôsobom, tým pádom papierovo. A vy, keď si tú žiadosť podáte, tak ministerstvo musí osloviť dotknuté subjekty. Tých subjektov je veľa, od vojenskej polície, vojenského spravodajstva. Môžu v tom byť objekty, ktoré sú nielen vojenské, ale svoje hospodárskeho významu. A všetci títo ľudia sa musia vyjadriť s tým, že vy tam môžete lietať a keď, tak za akých podmienok. A to trvá určitú dobu, kým sa to cez tie úrady všetko cez odkomunikuje. Následne vám potom už môže prísť buď zamietavé stanovisko, alebo vám príde to stanovisko, na ktoré vám povolí tú činnosť. Tá žiadosť vyzerá následovne. No a keď ste úspešne absolvovali tú prvú tortúru s tým prvým tlačivom, pokiaľ nebudete v riadených okrskoch letísk, máte vybavené. Hej. Môžete si tam požiadať, dajme tomu na obdobie, určite nejakého týždňa, mesiaca, hej. Lebo príde zle počasie, požiadate si na jeden deň a potom tu budete písať nové tlačivo. Tak potom prejdete vlastne na to tlačivo, ktoré som prezentoval minulý rok a toto tlačivo zmenilo svoj názov a volá sa to koordinácia, žiadosť o koordináciu. My sme stanovili určitý okruh okolo každého nášho letiska, ktorý je 3 námorné míle alebo 5,6 kilometra. Prečo je to ten okruh takýto stanovený? Jedná sa o zónu okolo letiska, kde sa vykonávajú vzlety, pristátia, kde lietadla môžu opakovať svoju činnosť pri nezdarenom priblížení, ide do tzv. Letiskového okruhu a vlastne všetky tieto činnosti patria medzi tie, ktoré sú najnebezpečnejšie. Samotný vzlet a pristátie sa považuje za jednu z fáz, ktoré sú veľmi zložité, kde pilot sa musí sústrediť na to, čo robí a nemôže ešte sledovať, či okolo neho niečo sa deje. Preto je ten okruh stanovený takto. Samozrejme, keď budete mimo tohto okruhu v CTR-ku a do výšky 30 metrov, nebudeme od vás požadovať žiadnu koordináciu. Môžete lietať. Takisto my vojaci vás nebudeme rozlišovať, či máte A1, A2, A3, alebo máte licenciu, keďže vieme, aký je stav. Nás to nebude zaujímať. My chceme o vás vedieť, pretože keď vás vieme, vieme to riadiť, vieme to skoordinovať. Takže tú našu žiadosť je dobré doručiť 24 hodín pred vykonaním letu.
na príslušné stanovište TVR, to je väža. Ako to spravíte? Hore kliknete na tú e-mailovú adresu a sa vám v autúku otvorí e-mailová adresa a to tlačivo tam už iba vložíte. A potom 15 minút pred vzletom zavoláte na to stanovište, ono vám povie áno, nič sa nezmenilo, všetko sedí, nemám tam žiadnu prevádzku, ak som tam nejakú plánoval, tak som si ju presunul niekde inde a môžete lietať, potom zavoláte, ukončil som svoju činnosť, vybavené. Naše tlačivo nájdete na stránke, tak najprv, tu mám tu tlačivo vo väčšom. Tuna je kolónka, kde sa vlastne píše číslo žiadosti, ktorú ste dostali od ministerstva to povolenie. A my si to vieme potom spárovať, že áno, nie je to človek, ktorý ide lietať bez povolenia. Naše tlačiva nájdete na stránke vzdušných síl, využite vzdušného priestoru, máte tu správy AUP v PDF-ku, tí, ktorých viete čítať, môžete si ich pozrieť. Ak nie, tak aplikácia Mám dron automaticky tie správy stiahuje do svojej mapy. A tu sú naše žiadosti. Do budúcna rozmýšľam, že by som tam dal nejakú prezentáciu, aj túto, aj nejakú, ktorá by vám objasnila aspoň zásady lietania s dronmi na Slovensku, takou ľudskou formou bez odkazov na európske nariadenia. Letiska vyzerajú nasledovne. Máme tu Malacky. Samozrejme, že tie dedinky, čo sa nachádzajú v tom okruhu, automaticky, tu len upozorním, že Malacky majú aj priemyselnú zónu, ktorá je na kraji mesta a tam zvyknú tiež ľudia lietať s tými dronmi, lebo si zvyknú tie firmy nahrávať a tak ďalej. Viem, že máme tam jedno povolenie vydané na skenovanie kameňolomu, ktoré už prešlo. Čo sa týka Sliač, väčšinou sa to týka Sliač, Strelnica, Kováčova, Badín. A následne letisko Prešov, ktoré považujeme za jedno z najkomplikovanejších, čo sa týka bezpilotných prostriedkov, pretože Prešov sa takým tempom rozrastá, že za chvíľku naša základňa bude obklopená bytovými domy a štvrťami. A máme tam obrovský nárast bezpilotných prostriedkov bez povolenia. No potom máme vlastne, tí, čo máte DJI, ako poznáte, to je DJI FlySafe stránka a tu sú určité zóny, už priamo zadefinované softverovo v tých DJI-kách. Máme všetky naše tri letiská. Ten náš okruh sa pohybuje niekde medzi tou modrou a oranžovo-šedou. Ten, kto je umelec, mi povie, aká je to farba. Ja som chlap, poznám 5 farieb. Jedná sa vlastne o zóny, ktorá je autorizačná zóna, kde sa vyžaduje vaša autorizácia, aj prihlásenie cez účet, a druhá je Enhanced Warning Zone, kde vlastne vás dojde k vášmu upozorneniu, že si tam nachádzate a že potrebujete tam určite povolenia. No a teraz som u tej štatistiky. Tento rok, 1.10. máme zatiaľ 71 nepovolených vzletov. Nebavím sa o CTR-kách, tam by som išiel do stoviek. To sa bavíme len o tom okruhu 5,6 km okolo letiska. 71 s tým, že sami vidíte, že Prešov má až 49. Vybral som určité udalosti, ktoré sa nám stávajú, ktoré sú podľa nás veľmi nepríjemné, pretože napríklad to prvé bolo 5.2. v Banskej Bystrici nad námestím. Lietal vrtuľník celkom slušnej výške, nejakých 500 metrov a záchranársky vrtuľník s osobou na palube musel byť odklonený od trasy do nemocnice. 2.12.4. zase záchranársky vrtuľník, ktorý musel zvoliť úplne inú trať, ako zamýšľal, kvôli nejakému bezpilotnému prostriedku, ktorý si chcel urobiť pekné fotky. Čo sa týka Prešova, tam je to veľmi populárne okolo toho, tam je ten zrúcaní na hradu a veľmi často si to tam ľudia natáčajú. Ale bohužiaľ, ten hrad je veľmi blízko letiskového okruhu. Samozrejme zase, mali sme tam jeden Black Hawk, ktorý sa vlastne vracal na letisko a od Svidníka na Petrovany zase letel záchranársky vrtuľník, ktorý zase musel zmeniť svoju trať. Čiže svojím spôsobom si treba uvedomiť, že niekedy ani nemusíte si domyslieť, čo to svojou činnosťou môžete spraviť, a keď ten záchranársky vrtuľník letí, tak tam sa bavíme o minútach, ktoré sú potrebné na záchranu ľudského života. Na záver som vybral aj video, aby to nebolo len o papieroch. Našiel som na stránkach, že 14.7. v Austrálii bola celkom pekná svetelná show, kde podľa toho textu došlo k technickej závade na pozemnej riadiacej stanici,
aktivovaniu nejakého bezpečnostného protokolu a tie drony sa im utopili. Prišli o 440 dronov, ale musím povedať, že jeden úspešne utiekol. Neviem, kde doteraz lieta, či mu baterka vydržala. Neviem, či pôjde video. A, pôjde. No a za chvíľu to začne. Ale jeden sa zachránil úspešne. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem.